čoho ma to obvinujete? Nasadil si nám sem šváby a potom pod zámienkou dezinsekcie si sa dostal k bezpečnostnému pultu a zinscenoval si až 3 falošné poplachy. Presne tak! A keď hlásil naozajstnú lúpež, tak naša ostrá zlyhala! Presne tak! Počúvajte ma, Fizli, a nemáte vy tak trošku, jak sa hovorí, bujnú fantáziu? Že bujnú fantáziu, Miko! Že bujnú fantáziu! Tu mám dôkaz! Účet z koproduktu, ako si kupoval šváby! Feri, prestaň! Prestaň, Feri, Miro, starne hlavu! Však som kupoval šváby, ja sa nehádam. No? No ale však z čoho by som krmil toho hada? Miko, ty máš hada? A ja som strašne chcel háda, keď som bol malý. Aj mi ho foter kúpil, no ale potom ho musel pustiť radšej do voľnej prírody, pretože zistil, že ja grcam ešte aj s hadou. Akého máš hada? Ale však normálneho hada, takého dlhého, tenkého, sa plázi, však to nemá ani nohy. A strašne ľubí on, jak sa hovorí, šváby. To hada preveríš! Počul si? Počúvajte ma, Fizli, fakt ste sa s Koňom zrazili, však ja by som takú habadúru v živote neurobil. A mimochodom, však stále tam bol so mnou Miky. Však ja som sa ničoho nedotkol, je tak, Miky? Hej, však ja som mal oči na stopkách. No, oči na stopkách. Ty ich máš hlavne červené ako ringloty, pretože si nacengali ako mačka a cengáč. Ďalší dôvod na suspendáciu. No, tak, to teda prr, Fizli. Ja vám môžem prisahať, že Miky sa chlastu ani, jak sa hovorí, nedotkol. On sa možno chudáčisko nadýchal tých hnusných výparov. A mimochodom tých troch, čo vykrali tú banku, ja vôbec nepoznám. Aha! A ty odkiaľ vieš, že boli traja? No, neviem ti to takto z hlavy povedať, ale Mároško, však vždy chodia traja. Podľa mňa to narobili tie šváby, poskákali po tých gombíkoch a hotovo. Však, Mároško, keby si bol šváb, neskočil by si na taký gombík.